Ahojte, Svetielka. V tomto videjku by som sa chcela trošku venovať strachu. Strach je niečo, s čím sa väčšina z nás snaží vysporiadať alebo nejakým spôsobom s ním zápasí temer celý život. Niektoré učenia povedia, že strach treba si nevšímať, niekde potlačiť, zatlačiť. Častokrát počujeme, hlavne z angličtiny, choose love, not fear, že vyber si lásku, nie strach, alebo daj svoju silu láske a nie strachu a tak ďalej. A teraz sú situácie v živote, v našich životoch, kedy sa stane niečo, čo v nás vyvolá veľa strachu. Napríklad to môže byť strach o zdraví nášho blízkeho, čo si myslím, že teraz je veľmi aktuálna téma. A ja za posledné roky som tiež sa ocitla v situáciách, kedy som musela čeliť strachu o zdravie svojho blízkeho človeka. Pamätám si, že som raz bola na... to bola Jadrankina 50-ka. Tej speváčky, kde ma pozval vtedy profesor Fischer, William, môj kamarát. A sedeli sme pri stole s nejakými dámami, ktoré ma sledovali na Facebooku alebo YouTube. Proste boli sledovateľky toho, čo ja zdieľam. Tých informácií, článkov, videí. A sme sa rozprávali, oni sa ma pýtali, ako sa mám. A ja som práve vtedy ocko a mal podstúpiť operáciu. A bol v nemocnici a ja som im povedala, že sa mám tak, že pracujem so strachom, lebo že ocka čaká dôležitá operácia. Vtedy to bolo pred 2 rokmi asi a bojím sa o neho, tak sa snažím s tým pracovať. A oni boli absolútne prekvapené. Samozrejme, že to bolo zrkadlom alebo výsledok takých ich presvedčení, čomu oni verili vtedy, tie dve dámy. Povedali, že Silvia, ty taká vysoká spirituálna bytosť, ty proste nejakým spôsobom ešte riešiš strach. To my sme si mysleli, že ty si už, ako sa povie, fear free. že strach, to už ty máš dávno za tebou. No a neviem, do akej miery ma tieto dve dámy pochopili vtedy, ale ja som im povedala, že to, čo oni hovoria, že to sú nejaké také učenia, ktoré sa im asi dostali do pozornosti v ich životoch, ale že to nie je to, čo hovorím, respektíve sa snažím odkomunikovať ja. Ja naopak mám pocit, že celé tie roky, čo sa snažím zdieľať informácie, hovorím, že treba byť úprimný k tomu, čo človek momentálne cíti, že naše emócie a pocity sú ako také naše malé deti a čo potrebuje malé dieťa najviac. Lásku a pozornosť. Pozornosť svojich rodičov, áno, tie deti, ktorých rodičia chodia do práce, nevenujú sa im. Tie deti proste si vybudujú nejaké také programové vzorce správania, presvedčenia, ktoré potom ich limitujú celý svoj život až jedného dňa. Im to bude tak veľmi prekážať, už ako dospelým ľuďom, a ich životy budú tak plné utrpenia, že si povedia, OK, tak je čas a idem sa dovzdelať, keďže ma to spoločenský systém nenaučil, ani rodičia, bohužiaľ, ktorí to tiež nevedeli, idem sa dovzdelať na tom, ako sa vyliečiť, ako sa zbaviť tých programových vzorcov, ktoré som si kedysi vytvoril. No a čiže tieto detičky v nás, tieto naše emócie, malé deti, zabudnuté, odvrhnuté, nepovšimnuté, ktoré možno nikdy nepocítili lásku, tá časť z nás, ktorá bolí cez tie emócie, je práve tá, ktorá nikdy nepocítila lásku a tú pozornosť a to všetko, tak tí deti v nás nemajú nijak inak, ako na seba upozorniť, ako cez tú emočnú bolesť. To je také gro môjho učenia. To sa snažím vlastne celé roky odkomunikovať, že je dôležité tú emociu v nás, ten pocit v nás nezahodiť, nepoprieť, ale s ním pracovať a uvedomiť si to. O tom, ako s týmto všetkým pracovať, to nahrávam a aj nahrávať budem v iných videách.
A tak aj strach je podľa mňa veľmi dôležitá emócia, dôležitý pocit v nás, ktorý absolútne si musíme všimnúť a snažiť sa mu porozumieť. Takže keď človek, a v tomto prípade ja, som sa pred tými dvomi rokmi bála tej operácie, tak som samozrejme aj cítila ten strach a zároveň som aj verila, veľmi silno som verila, že to dobre dopadne, čo nakoniec aj dopadlo dobre. Od toho času ešte bolo viacej takýchto víziev, kde som pracovala so strachom a cítila som strach, ale zároveň som sa aj modlila a držala som veľmi silno víziu v šťastný a pozitívny, úspešný výsledok. Toto som robila tak ako keby prirodzene, naturálne. A potom som v minulom roku sa konečne dostala, ja to hovorím, k práci na, alebo k štúdiu na knižkách Celestínske proroctvo. Pretože ja keď čítam nejakú knihu, ja to nečítam, že kapitola za kapitolou rýchlo, rýchlo prečítať. Mne sa ten život začína diať ako keby synchronicitne, súbežne s prácou na tej knihe. Samozrejme, že knihy si vyberám a knihy nejak musia prísť do môjho života tak zázračne a už ich nečítam veľa, teda tých spirituálnych, ale toto celestínske proroctvo bolo určite niečo, čo mi bolo odporúčané niekoľko rokov. A v tejto knihe Celestínske proroctvo, nebolo to v prvej časti, bolo to možno v druhej alebo v tretej, som sa dočítala presne toto o strachu. Čo som robila prirodzene, ale tu som sa to dočítala, že vlastne takto funguje. A ten hlavný hrdina, ktorý prechádza rôznymi situáciami, v každej knižke, jeho meno nevieme, vždycky je to len hlavný hrdina, tak on stretne v jednej z týchto kníh majstra, učiteľa a ten mu práve povie, respektíve dá informáciu, ktorú vám ja teraz vlastne chcem potvrdiť, ktorá je podobná s tým, čo som ja robila. A tá informácia je, že je veľmi dôležité priznať si strach. Tým, že si strach priznáme, že bojím sa tohto, veľmi sa bojím o to, ako to dopadne, proste zadefinovať si ten svoj strach, to znamená, že vlastne sa tak, po anglicky sa povie surrender, odovzdáme sa tej situácii, nebudeme sa hrať na takého nejakého mača, že ja to zvládnem, čo strach, ja nepoznám, proste všetko to dobre dopadne, hej, to je taká trošku až zvrhlosť, hej, toho pozitívneho myslenia, tej viery v seba a trolilinku také popieranie toho božstva a toho osudu a toho nášho božieho plánu, lebo my nevieme naozaj, vieme, že čo nás čaká, čím si tá naša duša musí prejsť, aby sme proste pochopili tú lekciu, ktorú sme si prišli pochopiť do tohto života. Takže vlastne povedanie a priznanie si toho strachu, že o čo sa bojím, čoho sa bojím, je také odovzdanie sa tomu osudu, tomu božstvu, tej realite. Otvorenie sa tomu, že možno, že naozaj si musím teraz prejsť niečím veľmi ťažkým, ale asi to má nejaký význam. A v momente, kedy my si zadefinujeme ten strach v nás a kedy ho proste sa ho nebojíme, keď sa nebojíme toho strachu, ale ten strach úplne otvoríme ako takú cibuľu a naplno ho precítime, že Ježiš, ja sa tak veľmi, veľmi bojím, tak vtedy ako keby otvoríme sa tomu božstvu, tej pomoci, ktorá k nám môže prísť, či z tých anielských sfér alebo z osvietených majstrov, proste či nám
pomôže Pán Božko, Ježiško, Panenka Mária, Anielikovia, ktokoľvek, kto s nami pracuje, v koho veríme, tak vtedy vlastne tým, že my si priznáme tento strach, sa otvoríme tomu božstvu, tomu neviditeľnému, ktoré nám vtedy a len vtedy môže priznať pomoc. Alebo vlastne sme priznali takú akúsi svoju ľudskosť, pozemskosť, zraniteľnosť a zároveň prosíme o pomoc. Nejakú vyššiu silu, niečo, čo je viac ako len tento pozemský život, svet, táto sila tej racionality a logickosti, kedy toto má byť tak a toto má šancu a inak to nemôže byť. Takže čo je dôležité? Je dôležité precítiť ten strach, priznať si strach, ale zároveň vedieť, že tá pomoc príde a veriť v ten šťastný koniec. Priznať si strach a držať tú pozitívnu víziu v ten šťastný koniec. A vtedy, keď my sa vlastne odovzdáme tomu osudu, priznáme si ten strach, ale zároveň veríme v ten šťastný koniec, tak sa otvoríme a prizveme tú energiu tej pomoci tých anielov, tých majstrov, aby nám mohli prísť pomôcť. Ale je dôležité držať zároveň s priznaním si strachu aj pozitívnu víziu v dobrý koniec. A to je vlastne tá najsilnejšia a najideálnejšia kombinácia na to, aby sme nič nepopierali, ale aby sme boli reálni, autentickí a zároveň, aby sme požiadali o pomoc, aby nám tá pomoc aj mohla prísť. Lebo niekto možno aj žiada o pomoc, ale v tom svojom egu vlastne tú pomoc úplne zablokuje, lebo si myslí, že je silnejší ako všetko ostatné. A oni, tí anjeli, nám môžu prísť na pomoc iba vtedy, keď sme pravdiví vo svojej pravde, vo svojom pravdivom pocite a zároveň máme tú vieru. Viera, viera, viera. Vo vyliečenie, v uzdravenie, v šťastný koniec a v to, že to nakoniec všetko dobre dopadne. Aj to, čo sa deje teraz, že to má svoj zmysel. Nech je to už akokoľvek ťažké pre každého jedného, ktorý sa nachádza v tomto čase na tejto planete. Tak dúfam, že vám toto pomôže, svetielka, trošku, lebo mne to pomohlo veľmi. Mne to vlastne dalo také potvrdenie toho, že som to robila správne, že som sa otvorila, priznala, trpela v tom strachu, ale zároveň sa modlila a prosila o pomoc. A potom som sa dočítala, že vlastne to je zázračná formulka, ktorá nám pomôže, ktorá dovolí tej pomoci, aby mohla preniknúť do našich životov, do toho konkrétneho problému. Tak sa držkajte. Čaute.